Čauko, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal tradične TV. Dnes sa pozrieme na to, ako by mohla vyzerať zostáva FC Porto, keby tento klub nepredával svojich hráčov. Pohodlne sa usaďte a ideme na to. Ako iste viete, FC Porto je po Southamptone, o ktorom sme si hovorili v minulom dieli tejto rubriky, ďalším z klubov, ktoré sú známe výchovou alebo skupovaním mladých, talentovaných futbalistov, predovšetkým z Južnej Ameriky a ich následným predajom do európskych veľkoklubov, hrajúcich v top 5 ligách. Ako by mohla vyzerať zostava Porta v tejto sezóne, ak by týchto hráčov nikdy nepredali? Práve o tom bude dnešné video. Samozrejme, pozrieme sa aj na to, koľko Porto zinkasovalo za svoju potenciálnu jedenásku. O tom, že Porto vychovalo ešte viac vynikajúcich futbalistov, nás presvedčí zoznam s ďalšími menami, či ešte aktívne hrajúcimi hráčmi, alebo tými, ktorí už kariéry ukončili. Nezabudneme ani na manažéra nášho mužstva. Už klasicky začnem formáciou, tentokrát trošku netradičnou, no nie je úplne nevyužívanou, a to rozostavením 3-4-1-2 ktoré som zvolil hlavne z dôvodu absencie ľavého krídelníka. O tom si však povieme trošku neskôr. Takže 3-4-1-2. Začneme brankárom a opäť ako tomu bolo pri Southamptone, využijeme člena aktuálneho kádru, tentokrát to bude trošku nostalgické a do bránky postavíme legendárneho Iker'a Kasiasa. Čo si budeme hovoriť, Iker je zkrátka pojem. Aj keď pravdou ostáva, že so svojou výkonnosťou šiel s pribudajúcim vekom paradoxne u brankára dole a nie nahor, no jeho skúsenosti, úspechy, výkony a samozrejme stále určitá kvalitka ho v mojom rebríčku posúvajú na prvé miesto. Človek by ani neveril a Casillas odchytal za Porto už vyše 120 zápasov. Čo sa týka ceny, tak drakov sporta nestála nestala španielská legenda absolútne nič. Prejdime k stoperskej trojici, ktorá bude tvorená tromi veľmi skúsenými futbalistami, dvoch už dokonca môžeme označiť za veteránov, no aj napriek tomu stále disponuje veľkou kvalitou. Začneme tým úplne najmladším, hrajúcim najťažšiu ligu na svete. Nikolasom Otamendim. Otamendi patrí v 30 rokoch určite k tomu lepšiemu v Premier League, čo je viac než isté. Snáď tieto slova nie sú dehonestujúce, len si proste myslím, že nájdeme v Premier League aj lepších stopérov. Argentínsky stopér odchádzal z sporta do Valencie v roku 2014 za 12 miliónov eur. Aby o dva roky svoju cenu skoro štvornásobil, a podpísal zmluvu s Manchesterom City. Porto ho získalo v roku 2010 za smiešných 5 miliónov eur. Ďalší hráč bude od ostatných trošku rozdielny, A to preto, že všetci hráči hrajúci v tejto našej zostave patrili k Portu za najväčšie hviezdy klubu, ktoré odchádzali za veľké prachy do top európskych klubov. Tento hráč je výnimkou a nečudoval by som sa, keby väčšina našich fanúšikov ani nevedela, že tento stoper kedy si hrával. No hrával. Pravdu vieš, že za Porto tento hráč nikdy nenastúpil. No aj napriek tomu si tu dovolím Tiaga Silvu zaradiť. Prečo? Silva síce zápas za Porto nikdy neodohral a vyšvihol sa v iných tímoch, No ja to vezmem z druhého hľadiska, z toho, čo sa v Porte často nestáva. Porto zrejme prehliadlo potenciál Silvu, no celá táto zostáva je keby. Čiže keby ho neprehliadli, keby sa tak nerozhodli, dali mu šancu, mali by v týme špičkového stopera top úrovne. Preto som si dovolil dať do zostavy aj tohto súčasného kapitána PSG. Logicky si už môžeme domyslieť, že suma za ktorú Silva odchádzal bola smiešná. 3,5 milióna eur, čo je len o milión viac oproti sume za ktorú ho modrobili kúpili. Tretím stopérom, ktorý si prešiel farbami FC Porto je jeden z najväčších búrlivákov a agresorov hrajúcich futbal i keď pravdou ostáva, že sa neskôr trošku ukľudnil, samozrejme, že ide o Pepeho. Ale toho ste tu asi všetci čakali. Pepe sa po odchode z Porta vyšvihol na fantastického hráča, ktorý hral takmer 10 rokov prvé husle v Reále Madrid, v ktorom strávil spomínaný počet rokov a to o kvalite hráča už čo si hovorí. Draci na portugalskom Bulldogovi zarobili pekných 28 miliónov eur. Stoperskú trojicu máme teda poriešenú. A vyzerá celkom solidne, aj keď treba uznať, že všetkým hráčom je cez 30 rokov. Prejdime k wingbackom. Tým prvým bude hráč, ktorý to z môjho pohľadu často schytával neprávom a plnil rolu obetného baránka za prehry, no na druhej strane pravdou ostáva, že zrejme svoj potenciál nikdy nenaplnil, respektíve nikdy nemal na viac. Možno aj to. Asi tušíte, o koho ide. Nie? Brazílčan, Real Madrid, aktuálne Manchester City. Takže áno, Danilo. Ten sa v porte vypracoval na veľmi žiadaný tovar, keď patril k tomu najlepšiemu čo Portugalská liga mohla ponúknuť. Odozva na seba nenechala dlho čakať a po Danilovi siahol Real Madrid. Nemôžeme však povedať, že by v ňom prerazil, tak ako nemôžeme povedať, aby následne prerazil v Manchester City. Aj napriek tomu stále hovoríme o kvalitnom futbalistovi, ktorý by si svoje miesto v tomto porte určite zastal. Aby som ešte prešiel v cenovke, Danilo prichádzal do porta za 13 miliónov eur a odchádzal za 31,5 milióna eur. Solidný biznis. Opačným prípadom bude Danilo kolega z ľavej strany, ten sa presadiť dokázal. Nejde o nikoho iného, než o brazilského wingbacka alebo krajného beka Alexa Sandra. Ten sa po prestupe z Porta ešte viac vypracoval a stal sa jedným z najlepších na svojom poste. Porto za neho v roku 2011 zaplatilo uruguajskému Maldonádu 9,6 milióna eur. O pár rokov neskôr za neho skešovali od Juventusu 26 miliónov. Opäť pekný biznis drakov. Obranu teda máme zhotovenú. Ide o pomerne skúsenú, alebo keď stež staršiu peticu, no myslím si, že v tomto prípade to až tak nevadí a nemyslím si, že by bola táto obrana aj napriek veku trojice stoperov extra priepustná. Určite by bola viac než konkurencie schopná, avšak to sa nikdy nedozvieme, ako by im to reálne spolu fungovalo. Prejdime k záložnej rade kde narazíme na dvojicu Portugalčanov. Tým prvým defenzívnejším bude na klubové pomery už viezda Wolverhampton Wanderers Ruben Neves. Ten v roku 2017 možno prekvapujúco odišiel do Championship, no tento krok sa ukázal ako veľmi dobrý a už po roku hráva tento portugalský talent Premier League a patrí k najlepším hráčom vlkov. Aj keď sa určite nejedná ešte o hotového hráča, Neves si za svoje výkony toto miesto určite zaslúži. Za odchovanca Porta museli vlci zaplatiť 17,9 milióna eur, no dovolím si už teraz tvrdiť, že pri ďalšom prestupe vlci zarobia oveľa krajšiu sumičku. Parťákom najväčšia v strede poľa bude oveľa skúsenejší hráč, bačo viac, dokonca aktuálny spoluhráč z Wolverhamptonu, Joao Moutinho. Ten predstavuje kreatívnejšiu, už skúsenejšiu zložku zálohy. Moutinho prestúpil ku drakom z konkurenčného sportingu a následne zamieril do novovznikajúceho projektu Monaka. V tejto sezóne prestúpil k vlkom, a spolupráca s najväčšom funguje. Aj napriek iba trom sezónam v porte, môžeme hodnotiť Moutinia veľmi vysoko a jednoznačne by si svoje miesto v našom mužstve zastal. Porto stal tento šikovný záložník 11 miliónov, odchádzal za 25. Prechádzame o level vyššie, a to k ofenzívnemu záložníkovi. Vždy som tvrdil, že ide o mierne nahajpovaného hráča, hlavne kvôli majstrovstvám sveta 2014 a to aj vždy tvrdím, no čísla môj názor dosť vyvrácajú, ale aj tak, nedám sa. No musím uznať, že James Rodriguez toho po odchode sporta a následne Monáka dokázal oveľa viac, ako som čakal, a to je jeden z dôvodov, prečo je v tejto zostave a zrejme sa bude jednať o najväčšiu hviezdu nášho Porta. Šikovný záložník na desiatke nemá konkurenciu. Do Porta prichádzal ako 20-ročný z argentinského Banfieldu za 7,3 milióna eur a už o 3 roky opúšťal Portu ako hviezda, síce neuverená najväčším futbalom, no s veľkým potenciálom. Destináciou bolo opäť ambiciozne monako, do ktorého kolumbijský hráč prestúpil za 45 miliónov eur. Ďalší z dôkazov skvelého skautingu Porta, keď z neznámeho týmu vytiali hráča, vychovali ho a perfektne speňažili. Prechádzame do útoku. Jedno meno asi tušite, druhé bude zrejme prekvapením. Začnem tým, ktoré zrejme všetci očakávate. Áno, nie je nim nik iný, ako ďalší kolumbiec Radamel Falcao. Tento 16-kový zabijak je jedným z ďalších hráčov, ktorého Porto vyťahlo z Južnej Ameriky a umožnilo mu vstúpiť do veľkého futbalu. Skvelý scouting Porta priniesol portugalskému klubu 87 zápasoch, 72 gólov a tak nie je divu, že okolo Falcao začali krúžiť veľkokluby. Nakoniec si ho uchmatlo Atletico a ďalej to už poznáme. Rozdiel medzi kupnou a predajnou cenou sa vyšplhal až na 45 miliónov eur, keďže Porto stal tento útočník len 5,5 milióna eur. Smiešný peniaz. Prechádzame k poslednému hráčovi nášho týmu. Ide o jeden z najväčších talentov Portugalska, ktorý podľa mňa absolútne nepochopiteľne v Taliansku. Ani nie že vyhorel, ale on ani nedostal poriadne šancu. Teda aspoň podľa mňa. Ale čo už? Klasické AC, kde hrá radšej Kalinič. Jasné, že ide o Andreho Silvu, ktorý aktuálne hostuje v Sevilly, dostal šancu a už strieľa góly a verím, že ich ešte na svoje konto pár pridá, keďže ako som už spomínal, ide o obrovský talent. Veď nie je divu že za neho AC muselo zaplatiť drákom až 38 miliónov eur. A keďže ide o odchovanca modrobielých, rovnaké číslo predstavuje taktiež zisk. Niekoho možno napadne, prečo som do zostavy nezradil Halka alebo Kuarešmu, keďže ste ich tu možno všetci čakali. Jedným dôvodom je, že už proste aktuálne nemajú výkonnosť a druhú aj ten, že OK Halk bol síce svojho času žeraným artiklom, Hrával v reprezentácii a mal aj kvalitu, no o Kvarešmovi sa to povedať nedá. OK, teraz si možno poviete, čo to Vilko splieta, ale Kuáreš ma bol vždy len hráčom s obrovským potenciálom, ktorý sa nikdy výraznejšie nepresadil. A menom mu robili najmä krásne goly vonkajškom. Možno trošku tvrdé, ale pravdivé. A k tomu všetkému. Radšej som zvolil do zostavy Pepeho a hral bez krídel, keďže či už Halkovi alebo Quaresmovi sedí viac pravá strana a na ľavo by sme nemali nikoho. Okrem týchto hráčov vychovalo Porto množstvo zaujímavých mien. Môžem spomenúť Jacksona Martineza, ktorý to triafal parádne, aj keď teraz hráva opäť v Portugalsku a už sa na neho aj zabudlo, no Porto sa skvele nabalilo. Ale tých parádnych hráčov, ktoré vychovalo je viac. Mangala, Fernando, nekdajší Golden Boy Anderson, nová posila United Dalot, Lucho González, Ricardo Pereira, Janeli Imbula alebo Bruno Martins Indy. Tí všetci odchádzali z Porta ako hráči, ktorí prerástli Portugalskú ligu. Niektorí sa chytili, niektorí nie. Nesmieme zabúdať ani na hráčov, ktorí už skončili kariéry. Deco, Ricardo Carvalho, Bosingva, Paulo Ferreira, Raul Mireles. Tí všetci a mnohí ďalší si prešli kariérou v Porte. Ako môžeme vidieť, Porto je skvelou, Nazvem to prestupnou stanicou do veľkého futbalu, i keď nie všetci hráči tento prestup stále zvládnu. No a kto by bol manažérom nášho porta? Samozrejme, že Jose Mourinho. Tu nie je veľmi o čom. Čo myslíte? Malo by takto zložené porto šancu preraziť v Poharovej Európe? píšte do komentárov a rovno hlasujte o ďalšie video. Bude to opäť pod rubrika, ak by ste nechali svojich najlepších hráčov, alebo si vytvoríme ďalšiu najlepšiu jedenáctku nejakého klubu. Píšte, lajkujte, odoberajte, zdieľajte. Moje meno je Vilko a vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar!